že si přišli dneska ukázat a ženský tým. Dela Rapča je na noha. Výborně se žít máme toho DJ a máme Rapču na trati. Výborně, prudár, jeden prudár, druhý prudár. Rozdělovat, pečkárka. Velmi krásný útok a mašina prida. A máme čas. Na levou 38.53 a na pravou máme 29.94. Babi, velmi dobrý útok. Na to, že máte už jeden ten ročík. Takže všechno na trati, dušík je celý krátko, výborně, výborně, a obdělává. Silného je 27.71 na pravom terči a na levom 25.90. Yeah.
Takže se právě na trati. Takže pokuďme jí. Perfektní. Předkoja. To je těch košík starý. Stavice. Tak jak to má být. Máme prudary. Utěkají. A už to jde. Máme ještě problém na rozhodnosti, ale to má chvíli. A už je výborné, chlapi. Rozdělali na tejto výborné akci kameramanom, fotoreportérom. Super, akože. Na perfektne urovní súťaž. Ešte raz všetkým veľká vďaka. Na 6. mieste skončilo ženy zo Sielného. Takže ja idem. Na 5. mieste skončili ženy z Kapešova. Na 5. mieste skončili ženy z Kapešova. Na 4. mieste skončila Zúrolava ženy. Gratulujem sa mi veľmi pekne. Na 5. mieste skončili domáci tým Hrabče. Veľmi pekné. Takže zatleskajte domácemu týmu z Hrabče, ženy, výborne. A hodom v druhom mieste sa zvýšilo množstvo zvaňovky ženy. Pokračte proste pre ženy. Pani zastupkynia z jednoty. A ideme k tomu. Na prvom mieste sa nám umiestnilo sústredné ženy. Takže silné ženy, výsledný čas 27.71. Na 7. mieste sa nám umiestnilo Hrabča Dora. Výborne. Na 6. mieste sa umiestnil skoro domáci tým DHZ Vavrečka. Takže Mirko, poď. Výborne. Škoda, škoda. Na 5. mieste sa nám umiestnil Štefanovo A. Na 4. mieste sa nám umiestnilo DHZ Ťapešovo. Na 3. mieste o 300 po 2. Máme našich návštevníkov z Liptovskej Teplej. Chalani prišli zďaleka. Prvé miesto s časom 18.33 skončil Babin A. Takže medzi druhým a tretím boli 300. A máme tu víťaza, dneska pobral všetko, čo sa dá. Veľký potlesk poprosím pre obec Londra. Za to, čo nám tu dneska predvedli s tou historickou striekačkou. Akože, chlapi, veľká ďaká vám, že ste došli. Poprosím Červený kríž, aby nám vystúpili. Je tu niekto z Červeného kríža. A ešte, chalani, z Liptovskej Teplej vás poprosíme jedného. Ešte raz dostanete taký pohár na účasť, že ste prišli, koľko kilometrov ste tu venali a ešte poprosíme jedného z Červeného kríža, nejakú žienku, aby sa nám tu ukázala.
Ďakujem im za všetko, že sa o nás starali. Takto nakoniec chcem poďakovať všetkým, ktorí sa zapričinili k tejto perfektnej akcii na čele s predsedom veliteľom, chalánom, starostovi obce, obecnému zastupiteľstvu, všetkým chalánom, ktorí sa prispeli k tejto perfektnej akcii a o rok sa tu zastretneme.